Trápi vás žalúdok? Riešenie sa nachádza v prírode a poznali ho už starovekí grécki lekári. Sám veľký Hippokrates ju pred viac ako 2000 rokmi odporúčal ako prírodnú a šetrnú cestu na podporu zdravia žalúdka. V tej dobe bola dokonca taká vzácna, že sa vyvažovala zlatom a za jej krádež hrozila poprava. Tento poklad v podobe slz vytekajúcich z kôry stromu Pistacia lentiscus, rastúceho výlučne na malom ostrove Chios, nazývajú dodnes domáci obyvatelia masticha. Spôsob pestovania a zberu tejto vzácnej živice sa za tisícky rokov nezmenil. Vďaka úzkej spolupráci s rodinami pestovateľov chioskej mastichy môžeme spoznať jej blahodárne účinky na trávenie už aj my na Slovensku. Prírodný produkt Masticha Active kúpite na mastichatherapia.sk.